się starano, dzień zabrzeży rychłym spadom z rannych wizyt. Dobre sprawy, mnoho chorych je już zdrowych, masa fajn. Z wyżnym tempom, z rychłym ciepłem prudzi život naszą siecią, dniom i nocą, każdym tyżniom pripravená zdołać výzvy, ktoré má. Po svete zdravia spoznávam nových ľudí, jedni chcú pomôcť, tým druhým núdzi. Je jeden cieľ, ktorý spája každú z oboch strán. Lekári, sestričky, vrchné aj staničné, pacienti, čakárni na lôžku, na izbe. Chcú ako každý z nás len zdravie nájsť. Smerom, túžba liečiť, dávať nádej, pomôcť mnohým kráčať ďalej, kým sa dá. Po svete zdravia spoznávam nových ľudí, jedni chcú pomôcť, tým druhým múci. Je jeden cieľ, ktorý spája každú z oboch strán. Vrchné aj staničné, pacienti čakárni na lôžku, na izbe. Chcú ako každý z nás len zdravie nájsť. Vo svete zdravia spoznávam nových ľudí, jedni chcú pomôcť, tým druhým núdzi. Je jeden cieľ, ktorý spája každú z oboch strán. Lekári, sestričky, vrchné aj staničné, pacienti čakáni na lôžku, na izbe. Chcú ako každý z nás len zdravie nájsť. Lekári, sestričky, vrchné aj staničné, pacienti čakáni na lôžku, na izbe. Chcú ako každý z nás.